Tak ako aj v minulých rokoch sa nám vždy v dobrom vrátilo a osvedčilo, keď sme vsadili na priamy kontakt s voličom, tak tomu bude aj v nadchádzajúcich voľbách. My sme využili priestor, keď nerokuje Národná rada Slovenskej republiky a kolegyňa Žitňanská už vlastne včera absolvovala takú prvú verejnú diskusiu s občanmi. Sama povie, ako bude ona, ale aj budeme ďalší predstavitelia SDKU, DS, touto cestou kráčať. Samozrejme, budeme v kampanii používať a využívať aj internet, ale tak, ako internet nezničil knihu, tak nezničí ani klasické poňatie volebnej kampane. Nikdy sme sa nebali postaviť ľuďom z očí v oči. Práve naopak, vždy sme boli presvedčení, že v priamom kontakte, v priamej diskusii sa najlepšie vyargumentuje názor, vytríbi sa problematika. A preto bude dominovať to, čo som povedal na samom začiatku, náš priamy kontakt s občanom, priamy kontakt s voličom. Po druhé, chcel by som zvýrazniť atribúty našej politickej strany, ktoré, domnievam sa, našu politiku charakterizujú od samého vzniku. Shodou okolností vo štvrtok to už bude 11 rokov, čo sme vznikli. Napísal som si takýchto atribútov 6. Tým prvým je odbornosť alebo kompetentnosť. Tým druhým je skúsenosť. Tým tretím je stabilita. Myslím, že 11 rokov sme stranou predvídateľnou. Tou ďalšou je pevnosť alebo odolnosť. Ďalej je to odvaha, ktorú sme, myslím, prejavili najmä v období a prejavujeme v období potrebných reforiem. No a napokon je to taká syntetická charakteristika, podľa môjho názoru, ktorou je spoľahlivosť. Dovolím si povedať, že naša politická strana je charakteristická vlastnosťami, ktoré sú potrebné na riešenie krízových situácií. Dovolím si povedať, že nie je najmenších pochyb, že dnes Slovensko, ale aj Európa sa nachádzajú v takýchto ťažkých krízových časoch. Preto nadchádzajúce parlamentné voľby budú najmä o schopnosti a zodpovednosti riešiť skutočné problémy. Tak, ako to SDKUDS opakovane dokázala viackrát. Chcem zdôrazniť, že cesta pre našu prosperitu vedie len v spolupráci s ďalšími národmi na kontinente, nie v izolácii Slovenska. Nikdy nepripustíme, aby sa Slovensko dostalo na okraj politického diania v Európe alebo nebodaj znovu do izolácie. Európa sa dnes mení. Má dnes veľké problémy, ktoré menia jej tvár. A v týchto časoch je nevyhnutné, aby Slovensko bolo súčasťou spoločných rozhodnutí, aby tieto rozhodnutia ovplyvňovalo.